Čakajú nás príjmačky na stredné školy a my vám v tomto videu prezradíme rady a tipy, čo robiť, aby ste na nich boli úspešní. Ak sa chceš stať zdravotníckym laborantom, asistentom výživy alebo praktickou sestrou, čakajú ťa príjmačky. Ak chceš byť masérom, termín konania prijímacích skúšok bude. Prijímaciu skúšku zo slovenského jazyka a literatúry robia uchádzači na všetky odbory. Test sa skladá z 2 ukážok a 20 testových úloh. V teste sú úlohy s výberom jednej správnej odpovede, aj úlohy s tvorbou krátkej odpovede. Úlohy sú zamerané na čítanie s porozumením, overujú vedomosti z právopisu, jazykových rovín, slohu i literatúry. Každá správna odpoveď bude hodnotená 5 bodmi. Otázky si vždy pozorne prečítaj, ak nebudeš niektorú otázku vedieť, nezdržuj sa, chod na ďalšiu a k tej, ktorú si nevedel, sa vrátiš na konci, keď budeš mať ostatné otázky vypracované. V odbore asistent výživy, praktická sestra a masér budeš robiť prijímaciu skúšku aj z biológie. Pozri si učivo biológie, ktoré ste preberali na základnej škole. Pri príprave sa zameraj na ľudské telo. Otázok bude približne 40. Za jednotlivé otázky môžeš získať rôzne počty bodov. Otázky sú rôzneho typu, ako vymenuj, prirať, zorať, doplň, vyber jednu alebo viac správnych odpovedí. V odbore zdravotnícky laborant budeš robiť test z chémie, z učiva, ktoré ste preberali na základnej škole. Na prijímacej skúške bude približne 25 otázok. Otázky sú tiež rôzneho typu a môžeš za ne získať rôzny počet bodov. Môže tam byť aj príklad na výpočet, ktorý dokážeš vypočítať bez použitia kalkulačky. Pri vypracovaní testu nebudeš môcť používať periodickú tabuľku prvkov. Treba poznať základné značky prvkov, ktoré ste sa určite učili, a tiež vedieť zapísať vzorce a pomenovať dôležité anorganické a organické zlúčeniny. V odbore masér budeš okrem spomenutých testov musieť urobiť talentovú skúšku, ktorou si overíme tvoju fyzickú zdatnosť a pohybové schopnosti. Neboj, určite to zvládneš, ale môžeš si už precvičovať kotúľ vpred, kotúľ vzad, stoj na lopatkách, váhu na jednej nohe s predklonom. Poznáš to ako lastovička. Okrem týchto gymnastických prvkov si skúšaj beh na krátku vzdialenosť a preopakuj si známe povely ako stoj spojený, ľah na bruchu, pripážiť, ľah na chrbte. Budeme testovať aj šikovnosť tvojich rúk. Tak si vyskúšaj pravou aj ľavou rukou prekladať drobné predmety. Maximálny počet bodov za talentovú skúšku je 40. Ak nezískaš aspoň 22 bodov, budeš neúspešný a v tomto prípade už nebudeš ani písať testy. Zhrniem to. Prijímacia skúška bude pozostávať z 2 písomných testov, z každého testu môžeš získať maximálne 100 bodov a každý bude trvať 60 minút. Prvý test bude zo slovenského jazyka a literatúry vo všetkých odboroch, druhý bude podľa toho, čo chceš študovať. Praktická sestra, asistent výživy a masér z biológie, odbor zdravotnícky laborant z chémie. Nezabudni, že odbor masér musí vykonať aj talentovú skúšku. Držím vám všetkým palce, aby sa vám na prijímacích skúškach podarilo podať čo najlepší výkon a s tými z vás, ktorí ich zvládnu najlepšie, sa ja, Vivien, ale aj moji spolužiaci tešíme na stretnutie v laviciach našej školy už v septembri.